we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Mörtaler Gletscher je jediné ľadovcové lyžiarske stredisko v Korutánsku v Rakúsku. Nachádza sa v Národnom parku Vysoké Taury a je otvorené celoročne. Ponúka 36 km zjazdoviek a 6,7 km lyžiarskych trás. Najvyšší bod dosahuje výšku 3122 metrov, čo zaručuje vynikajúce snehové podmienky od jesene do jary. Ceny skipasov pre zimnú sezónu sa líšia podľa obdobia a veku lyžiara. V hlavnej sezóne, čo je od 23. decembra do 4. januára a od 19. januára do 15. marca, je cena jednotlivého skipasu pre dospelých 66 eur. Pre deti od 6 rokov do 11 rokov je cena 33 eur. Pre mládež od 12 do 18 rokov je cena 49,50 eur. Mimo sezóne a v predsezóne sú ceny o niečo nižšie. Pre presné a aktuálne ceny sa odporúča skontrolovať oficiálnu webovú stránku strediska alebo priamo na pokladni. A mám samozrejme jeden tip pre tých skôr narodených. Ak máte 60 a viacej rokov a kúpite si v predstihu skipas cez aplikáciu GoPass, cena jednotňového lístka vás vyjde na 33 eur. A to sa naozaj oplatí. Milujem lyžovanie! When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Táto oblasť je zaujímavá nielen pre lyžiarov, ale takisto pre všetkých tých, ktorí majú radi turistiku, výlety po okolí či jazdu na bicykli. V údolí pod lyžiarským strediskom je množstvo zaujímavých a turisticky atraktívnych miest. Jedným z nich je aj prírodná roklina pri Flatách s jej nádherným vodopádom. Toto miesto bolo prvýkrát sprístupnené turistom v roku 1882 a dnes sa k tomuto vodopádu dostanete bezpečne po drevených chodníkoch a lávkach. Vstupné pre dospelých je 9 eur a pre deti 6 eur. Toto miesto je sprístupnené od jary do jesene a je to naozaj veľmi krásne miesto na nenáročnú turistiku. Ďalšie miesto, ktoré odporúčame v tejto oblasti navštíviť, je Niederfalkenstein. Niederfalkenstein je stredoveký hrad v rakúskom Oberförlachu. Nachádza sa na skalnatom výbežku v pohorí Vysoké Taury a ponúka nádherný výhľad na údolie Möl. Hrad je súčasťou väčšieho komplexu Falkenstein, kde hlavná pevnosť Oberfalkenstein je dnes v ruinách. Niederfalkenstein je súkromný majetok, ale v lete je prístupný verejnosti. Malnic je horská obec nachádzajúca sa v rakúskej spolkovej krajine Korutánsko, priamo v srdci Národného parku Vysoké Taury. Malnic leží vo výške približne 1200 metrov nad morom a je obklopený mohutnými vrcholmi, ktoré dosahujú výšku nad 3000 metrov. Táto poloha zaručuje celoročne výborné podmienky na vysokohorskú turistiku i zimné športy. Obec sa nachádza priamo v najväčšom národnom parku Rakúska, ktorý je považovaný za jedno z najvýznamnejších chránených území v Alpách.
Návštevníci tu majú príležitosť objavovať neporušené prírodné ekosystémy, pozorovať divokú zver a spoznávať typickú alpskú flóru. V okolí Málnicu sa nachádza množstvo turistických chodníkov, od nenáročných vychádzok až po náročnejšie horské túry. V zime sa zas obec mení na lyžiarske stredisko s možnosťami zjazdového i bežeckého lyžovania, skialpinizmu či snežnicových túr. Oblasť je tiež obľúbená medzi milovníkmi horskej cyklistiky. Počas roka sa v Málnici a jeho okolí konajú rôzne kultúrne podujatia, ako sú koncerty, výstavy a tradičné slávnosti. Aktuálne informácie o podujatiach nájdete na oficiálnych stránkach obce alebo na miestnych turistických informačných centrách. No a ak by ste sa chystali túto oblasť navštíviť tento rok, odporúčame predvianočný termín. V tomto období sa v Málnici organizuje podujatie Málnicer Berg Advent, ktorý ponúka pokojnú alternatívu k rušnému mestskému adventu. Na relatívne malej ploche tu zažijete tú pravú atmosféru alpských zvyklostí a tradícií. Landgut Mozerhof v Rakúsku ponúka rôzne možnosti ubytovania, vrátane luxusných chalúb s wellness zariadením a tiež tradičné alpské chaty s priestrannými apartmánmi. Sú zariadené v alpskom vidieckom štýle, ale s modernými technickými doplnkami, ktoré zabezpečujú pohodlný pobyt pre svojich návštevníkov. Chalupy sa nachádzajú v nádhernej malebnej prírode. Ubytovanie bolo vytvorené s cieľom poskytnúť relax a možnosť zažiť tradičný rakúsky vidiek na vlastnej koži. Ceny ubytovania v Landgut Mozerhof sa líšia podľa typu ubytovania a sezóny. Napríklad v apríli a máji 2025 začínajú ceny za 5 nocí bez stravy pre 1 až 8 osôb za 850 €. Ale pre presné informácie o cenách na rok 2025 navštívte ich oficiálnu webovú stránku. Vysoké Tatry sú jednou z najpôsobivejších horských oblastí v Rakúsku. Nachádzajú sa prevažne v spolkových krajinách Salzburg, Tyrolsko a Korutánsko. Táto oblasť je známa svojou ohromujúcou prírodnou krásou, bohatou faunou a flórou a množstvom turistických atrakcií, ktoré vás určite zaujmú a zanechajú vo vás tie najkrajšie pocity a spomienky.